Vitajte na našom kanáli. Dnes vám predstavíme udalosť, ktorá je známa ako bitva pri Kursku, tiež aj bitva o Kurský oblúk. V lete roku 1943 sa odohrala jedna z najväčších tankových bitiev druhej svetovej vojny. Bitva pri Kursku sa stala symbolom obrovskej odvahy a tragédie. Bitva sa začala 5. júla a trvala do 23. augusta 1943. Bola to rozhodujúca konfrontácia medzi nemeckými a sovietskými silami. Jedným z hlavných nemeckých veliteľov bol generál Erich von Manstein. Na sovietskej strane stál maršál Georgij Žukov, známy svojou stratégiou a taktizovaním. Bitka u Kurska sa odohrávala na obrovskom území, kde sa stretli tisíce tankov. Celkovo sa zapojilo viac ako 6 000 tankov z oboch strán. Nemecká armáda do boja nasadila okolo 2700 tankov a samohybných diel. Sovieti odpovedali s impozantným počtom viac ako 3600 tankov a samohybných diel. Výsledkom tejto obrovskej tankovej bitvy bolo, že nemecká ofenzíva bola zastavená. Sovietske sily prevzali iniciatívu a začali tlačiť nacistov späť. Počet obetí na oboch stranách bol obrovský. Odhaduje sa, že počas bitvy zahynulo viac ako 200 000 vojakov z oboch strán. Nemecké sily utrpeli značné straty, pričom stratili tisíce vojakov a stovky tankov. Sovietske straty boli tiež veľké, ale dokázali udržať svoj tlak. Bitva pri Kursku bola jedným z rozhodujúcich momentov druhej svetovej vojny. Ukázala silu a odhodlanie sovietskych síl v boji proti nacistickej invázii. Pamätník bitvy pri Kursku sa nachádza na mieste, kde sa odohrala najintenzívnejšia časť bitvy. Tento pamätník je pripomienkou hrdinstva a obetí vojakov. Pamätník zahŕňa sochy a monumenty venované tým, ktorí padli počas bitvy. Návštevníci môžu vidieť aj zvyšky tankov a iného vojenského vybavenia. Každý rok sa pri pamätníku konajú spomienkové akcie a ceremónie. Tieto udalosti pripomínajú hrdinstvo vojakov a význam tejto bitvy v histórii. Bitva u Kurska zostáva v pamäti ako symbol odhodlania a obetavosti. Je to príbeh o sile a odvahy, ktorý dodnes inšpiruje mnohých. Pamätník a spomienky na túto bitku sú dôkazom hrdinstva vojakov, ktorí položili svoje životy za slobodu. Nech ich odvaha a obetavosť nikdy nezmiznú z pamäti. Ďakujeme, že ste sa pridali k našej diskusii o tomto dôležitom historickom momente. Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála a dať like pre ďalšie videá. Ďakujeme.